zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Čo sa zmenilo je, že sa to stalo reálnejším, že už si ako keby, že to bolo naozaj iba taký nápad a teraz si už viem predstaviť, že by to bolo niečo reálne a zároveň to stále vyzerá väčšie, ako si to viem predstaviť. A zároveň som teda absolvovala kurz, že ja som vtedy hovorila, že by som chcela s tou sebaobranou pracovať a že som absolvovala kurz, čiže už s ňou ako keby viem pracovať aj ako lektorka a viem oveľa viac, mám tých skúseností a všetkého, čiže sa to takými malými krôčikmi stále stáva reálnejším, ten nápad. No tá skupina, ktorej by som sa chcela venovať, sú, ako som spomínala, deti z detských domov alebo zo zraniteľných skupín, že tak sa to ako keby zadefinovalo v tom občianskom združení alebo v tých projektoch, s ktorými chcem pracovať, že môj taký primárny pohľad sú tie deti z CDR-iek, ale že samozrejme sa tam môžu pridať aj iné deti zo zraniteľných skupín, ktoré nemajú možnosť ako keby navštíviť tento kurz sebaobrany. Je to stále väčšie a väčšie. Asi čo je také moje šťastie v tých emóciách je, že som človek, ktorý žije tu a teraz, takže sa ako keby ja proste neviem zamýšľať dopredu a báť sa niečoho. Že je v tom samozrejme, že taká pokora, že keď som sedela so Žanet na tom couchingu a sme tam hovorili tie veci a ako keby ona zo mňa tými otázkami dostávala to, čo mňa vlastne spätne ohurovalo, že aha, k tomuto my spieme, takže som bola, že wow, že ako keby tak odosobnenie, to ja veľmi obdivujem, že to nie je, že ja teraz niečo robím, ale že tá myšlienka je veľmi dobrá, takže taká bázeň pred tým by som povedala. A zároveň už sa toho nejak chytajú ľudia, čiže stále som ako keby v tom menej a menej sama, že to bola najprv nejaká myšlienka, ktorá bola moja, ale že ona postupne sa páči iným ľuďom a oveľa múdrejším ľuďom, ako som ja, takže mi to ako keby dáva takú istotu, že dobre, prichádza do toho niekto, kto tomu reálne rozumie a nie je to už nejaké moje hrajkanie sa. No to sa nepodceňujem, ale ja ako keby viem, že v takomto myslení nejakom projektovom alebo tak, že mám limity a že ja k tomu naozaj potrebujem ľudí, že ja toto ani neviem, ani ma to nebaví. Ja som to už tak dávno nazvala, že ja som podľa mňa radšej ruky ako hlava a že to je môj sen, že by to raz bolo tak, že by boli ľudia, ktorí tomu rozumejú a ktorých to baví robiť na tomto manažérstve toho občianskeho združenia. A že ja by som proste mohla učiť tú sebaobranu a byť ako keby v tom teréne s tými deťmi. Že to je podľa mňa také moje miesto. Nerobila som ešte s tak malými deťmi, ako by som to chcela tuto zacieliť. Bola som na strednej odbornej škole v rámci toho za seba, ktoré už teda funguje a venuje sa teda tejto sebaobrane, len ono nemá ako keby takú kapacitu, aby sa venovalo deťom zo zraniteľných skupín, preto ja robím a ešte to chcem doplniť inými vecami tým, že to je taká špecifická skupina, ale v rámci tohto za seba, kde teda už robím lektorku, som bola na strednej odbornej škole a tam som videla, ako na to tá mládež reagovala a podľa mňa mi to aj veľa ukázalo, že niektoré skupiny boli také, že to veľmi prijali a bolo tam veľmi ľahké pracovať, ale videla som aj, že je to v niektorých skupinách veľmi ťažké, že udržať ich pozornosť, alebo tam budú veci, ktoré ma prekvapia, že sa na to ako keby pripraviť, že naozaj tie hranice, keď sa o nich sme sa rozprávali, sú ako keby veľmi rôzne a vedieť na to nejak reagovať tak citlivo. Asi tam vždy môže byť niečo, čo človeka prekvapí. Podľa mňa vnútorne sa na to nedá pripraviť, iba sa človek vie pripraviť na to, že na to bude reagovať správne. Tak včerajší večer. No ja som už aj predtým hovorila, že ja ako keby si viem užiť prezentovanie, že ja z toho presne nemám ako keby nejaký stres, takže tým, že sme si to predtým
už vyskúšali a tým, že som mala dobrú spätnú väzbu a vedela som, že ľudia rozumejú to, čo im chcem ako keby povedať. Takže som z toho nemala stres ani predtým, že jasné, že to, že sem prišli takí ľudia, na ktorých ako keby že záleží v tomto procese, pretože to môžu podporiť. To bola veľká vec, zároveň ma to ako keby až tak nevystresovalo. Takže ja som si tú prezentáciu v skutočnosti užila, lebo som vedela, že im hovorím niečo, čomu verím a že im hovorím niečo, čo je podľa mňa hrozne dôležité. Čiže som sa na to v skutočnosti tešila a videla som aj tú ich pozitívnu reakciu na to, takže to ma tešilo. Potom pri tých neformálnych rozhovoroch, čo ma najviac teší, je teda, že sme s dvomi dámami z tých hostí vymysleli spoluprácu alebo nadviazali spoluprácu, ktorá podľa mňa úplne bude mať zmysel, takže to hodnotím veľmi pozitívne. V krátkosti som teda chcela absolvovať ten kurz, aby som mohla byť teda lektorkou tejto povzbudzujúcej sebeobrany a mala som teda finančnú ťažkosť, alebo teda, že potrebovala som na to financie, takže som Žanet sa spýtala, že či mi vie poradiť, ako sa dostať k financiám, aby som to mohla absolvovať. A pán Kiska teda reagoval na môj motivačný list a vďaka nemu som sa tam teda dostala a mohla to absolvovať. A bolo to hrozne milé včera ho stretnúť a môcť mu ako keby povedať, že kam sa s tým hýbem. Aj podľa mňa jeho reakcia bola milá, takže to bolo milé. No ja by som sa chcela teda naozaj primárne zamerať na tie CDR-ka, čiže tá predstava je, že by nadviazalo spoluprácu s čo najviac tými centrami, s tým, že by malo ako keby nejaký zabehnutý už cyklus spolupráce a program stretávania práce s tými deťmi, že naozaj by to nebolo len o tom kurze, ale o tvorení nejakej komunity, o nejakej psychologickej podpore. Čiže by to bol už taký zabehnuté fungovanie a mohlo by tým prechádzať stále viac a viac detí.